Pri príležitosti mesiaca úcty k starším i mesto Hlohovec pripravilo deň seniorov, kde sa naše babičky i deduškovia mohli zabaviť i občerstviť. Podujatie sa konalo 5. októbra v kine Úsmev. Ja sa hlavne teším, že po 2 rokoch, kedy sme takéto podujatia pre seniorov nemohli organizovať hromadné, že sme sa teraz mohli opäť stretnúť. Kino je naozaj preplnené, máme tu 300 seniorov. To, že si ich uctíme takýmto popoludním s pekným programom, s Otom Vajterovou, Mazikovou, je asi to najmenej, čo pre nich môžeme urobiť z hľadiska povedzme zábavy. Samozrejme, že aj mimo mesiaca úcty k starším sa kontinuálne o seniorov staráme, poskytujeme tie služby, ktoré sú v kompetenciách mesta, to znamená či zariadenie pre seniorov, či podpora denných centier seniorov, pripravujeme do budúcna denný stacionár, čiže snažíme sa vychádzať seniorom v ústrety, snažíme sa zabezpečovať zdravotnícke služby, máme novú modernú rehabilitačnú nemocnicu, máme nové CT-čko v diagnostickom centre, čiže robíme všetko preto, aby ten záver života, ktorý býva často komplikovaný aj povedme, že nižším komfortom zdravotným, aby vedeli v našom meste prežiť čo najspokojnejšie a najdlhšie, zaslúžia sa to. Okrem pestrého kultúrneho programu s obľúbenými interpretmi sa v priestoroch kina konali i workshopy zamerané na meranie fyzických parametrov, bezplatné líčenie i prezentáciu denných centier pôsobiacich na území mesta. Je to pekný deň, spomienka k úcta k starším a tešila som sa na to, že sa stretnem so známymi, čo sme sa dlho nevideli. Dobre to padne na dušičky, že keď sa stretneme, porozprávame. Dala som si pagáčik a kávičku. Ináč to, že budeme spievať s hudobníkmi. Teším sa na Vajtera a Mazikovu. Musel si nedal tlak a cukr. Na čo sa teším? No na tých spevákov. Trochu sa rozptýlim. Prišla som vyskúšať akože program a merajú tlak. Cukor si chcem dať zmerať. A tak zabaviť sa. Chcem si dať vyskúšať zrak, lebo neviem, či mám dobré okuliare a ešte aj cukor, lebo tu není pán doktor, ale ja som na diete, takže nechodím nikde. Tak ešte to by som si chcela dať a idem na program. Som zo Šulekova z denného centra, máme tu výrobky žien našich, aj koláčiky naše ženy upiekli, čerstvé, dneska ráno. No a čo očakávam, že na budúci rok bude nás ešte viac a že teda mesto znova sa pripraví a spraví nám teda nejaké kultúrne podujatie. Kultúrny program odštartoval Otto Vajter s Petrou Maxín. Ahojte, pozdravujem vás všetkých. Budeme určite spievať pesničky, ktoré im pripomenú ich mládí, pretože to je dôležité. My máme samozrejme s Peťou strašne veľa pesniček rôznych, aj popových, aj strednoprúdových, aj šlágrových a tak ďalej, ale samozrejme, že pre toto podujatie sme si pripravili hlavne pesničky, kde im pripomenieme ich mládí, pretože je to krásne, keď viete, keď spievate a vidíte na tých ľuďoch, že oni spievajú s vami a že idú v tej svojej hlave idú 20, 30, 40 rokov späť a spomínajú si na to, aké to bolo krásne, keď ich neboleli kĺby a kolena a ja neviem čo. Takže máme tento repertoár pripravený. Možno by som na margo toho povedala len toľko, že väčšinou sa stretávame s tým, že pre seniorov spievava Otto Vajter, ale pravda je taká, že na naše koncerty chodí naozaj široká plejada vekových kategórií. Čo je pre vás takou odmenou možno po tom koncerte? Tá energia, ktorá ide z tých ľudí a ten ich návrat do tej mladosti a tá energia, ktorá sa tam odovzdáva. My sa snažíme odovzdať im a oni nám a je to naozaj cítiť. Takže toto je tá odmena. Neskôr seniorom popoludne spestrila dýchová hudba Rovina z Veľkých Kostolián. My sme hrávali v Hlohovci, keď bolo také to hlohovecké leto, kultúrne, tak sme tu hrávali skoro každý rok, pred koronou to bolo. My sme si pre nich pripravili také pesničky staršie, ktoré teda všetci poznajú, aby si to mohli trošku zaspievať s nami. Ako dlho hráte spolu a možno koľko máte členov? Naša dýchovka bola založená pred 103 rokmi a odvtedy funguje akože stále. V roku 1967 som prevzal túto dýchovku a odvtedy vlastne vediem celú tú dýchovku až doteraz. Máme perspektívu dobrú a mohli by sme teda hrať ešte dlhé roky. Poslednú bodku za dňom seniorov v Hlohovci dala Eva Máziková.
A rada sa sem vracia, lebo mám na hlave vždy dobré spomienky. To je jasné. Pre seniorov, no v podstate ja tam patrím, takže som si povedala, idem medzi kamošov, odspievam niečo a ja sa vždy teším, keď spievam. Ale ja si myslím, že mám taký repertoár, ktorý som si vybrala ešte pre toto publikum, vie, že budú spievať a tlieskať. Uvidíme. Ale čo? Teším sa na budúci rok, keď sa uvidíme. Budem počítať a či všetci tam budú. Jeseň života a prichádzajúca staroba je prirodzenou súčasťou života každého z nás. A práve október nám pripomína, aby sme si našich seniorov ctili počas celého roka. Za to, že tvrdo celý život pracovali a vzdávali sa radosti, aby nám mladším bolo lepšie. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.